Ako sa orientovať v našom online katalógu? No veľmi jednoducho, naklikáte si našu stránku knižnica.shala.sk, otvorí sa takáto parádna stránka. Tu je online katalóg, na ktorý si musíme kliknúť. Ako náš čitateľ dostávate číslo preukazu a tým sa prihlasujete do svojho online konta. Tu si ho vyťukáte, ja už mám napríklad v druhom riadku heslo prednastavené, vy si ale heslo použijete svoje vlastné priezvisko, následne si toto môžete zmeniť. Tu už máme otvorené naše online konto, vidím, ktoré mám knihy vypožičané, dokedy, viem si vypožičky spravovať. Vrátim sa však na vyhľadávanie do online katalógu. Tam zadám konkrétne knihu, autora, čokoľvek, čo chcem nájsť a ja som si dala Joan Nesbø. Vyhľadáme knižky, ktoré v knižnici máme. Žltou farbou vidíme, ak sme knižku už mali v minulosti požičanú. Zelený otáznik vedľa záznamu znamená, že knižka je k dispozícii, červený ale znamená, že knižka je požičaná. Dokedy, to si vieme pozrieť. Takže si prejdeme na detaily záznamu, rozklikneme a vidíme, dokedy je výpožička. A v prípade, že vybranú knižku naozaj chceme, vieme si ju priamo z online konta aj zarezervovať. Prejdeme do pravého rohu a klikneme rezervovať. Samozrejme dostanete notifikáciu v prípade, že bude knižka prichystaná na odber. Ak si však vyberiete knižku, ktorá je k dispozícii a chceli by ste napríklad si ju dať pripraviť, tak si ju vložte do košíka, takto. A v košíku následne si môžete vybrať, čo s ňou chcete urobiť. To znamená, že si knižku, ktorú chceme dať pripraviť, označíme. A následne v možnostiach vyberieme akciu. Rezervovať sa dokument nedá, keďže je k dispozícii, odstraniť ho nechceme, ale môžeme poslať e-mail. A keď na to kliknete, vygeneruje sa vám takto kontaktný formulár, do ktorého už len napíšete poznámku, že si prosíte túto knižku pripraviť. Potom už stačí iba e-mail odoslať a hotovo, vybavené, knižka tu na vás počká.